Predstavte si, že by existoval dokonalý slovník, ktorý by obsahoval všetky slová sveta v každom jazyku a dokázali by ste si ho dať do vrecka. No a predstavte si, že máte dokument v cudzom jazyku, ktorý si dokážete za 10 sekúnd preložiť do toho vášho. No a predstavte si, že už žiadna konverzácia nemusí byť s jazykovou bariérou, ale že sa viete aj vy plynulo rozprávať v cudzom jazyku. Nemusí to byť len predstava. Stačí ovládať základné technologické nástroje a aj toto môže byť pre vás realita. A to, ktoré nástroje to sú, vidíte tu. Je to prekladač DeepL a prekladač Google Translate. No a my vás s nimi naučíme pracovať. Poďme sa na to pozrieť. Takže poďme sa teda pozrieť, ako tieto nástroje fungujú. Ako prvé si pozrieme, ako funguje nástroj prekladač cez Google. Takže je to Google Translate. No a teda, ako sa k nemu vlastne dostaneme. Otvoríte si akýkoľvek prehliadač, otvoríte si Google a do vyhľadávania napíšete Google Translate. Zvolíte si tento prvý odkaz, kde máte napísané Google a pod tým prekladač Google a otvorí sa vám takáto tabuľka. Sem si už vy môžete vpisovať text, ktorý chcete preložiť či už z vášho jazyka alebo z cudzieho jazyka do toho vášho. Google prekladač vie rozpoznať text a jazyk, teda, v ktorom bol ten text písaný a takisto si viete zvoliť, z ktorého jazyku je text a môžete si to zvoliť vy manuálne. Poďme si teda urobiť ukážku. Pozrieme si teda Athena blog, nejaký článok, ktorý si chcete preložiť, ale teda nerozumiete, čo sa tam píše, chcete si ho dať do cudzieho jazyka, napríklad do nemčiny, tak si článok skopírujete cez Ctrl+C, kliknete si do prekladača, kliknete Ctrl+V, aby ste to prilepili a zvolíte si jazyk, v ktorom chcete mať výsledok, napríklad do nemčiny. Tu už vám vybehne preložený text a môžete si ho teda prečítať, prípadne tento preklad sa dá aj vypočuť. Takisto sa dá prekladať opačne, stačí vymeniť jazyky touto šípkou, znamená to, že z nemčiny vám bude prekladať do slovenčiny, prípadne do iného jazyka. No a poďme sa teda pozrieť, napríklad máme tu článok z Wikipédie, máme ho v nemeckom jazyku a teda chceli by ste rozumieť, o čom táto diagnóza je, čo to znamená, tak jednoducho si zase skopírujete text, stlačíte Ctrl+C, kliknete do prekladača, starý preklad si vymažete a tu kliknete Ctrl+V. Tu vám to pekne napíše teda skopírovaný text po nemecky a na druhej strane si môžete pozrieť preklad už do slovenčiny. Ako ďalšiu funkciu, ktorú Google prekladač má a ktorú môžete využiť, je prekladanie dokumentov. Či už máte cestovný lístok v cudzom jazyku, potrebujete si ho dať do toho vášho, alebo napríklad pokyny, keď idete do lietadla ohľadom patožiny, prípadne nejaké zmluvy, kontrakty, všetko si môžete takisto preložiť cez tento nástroj. Ideálne je teda, aby ste ten dokument, ktorý chcete preložiť, mali uložený v PDF formáte. No a poďme si ho teda vyskúšať preložiť. Kliknete na dokumenty, vyberiete si súbor, ktorý chcete preložiť, otvoríte, vidíme, že teda preklad prebieha, môže to niekedy trvať dlhšie, toto nie je nejaký veľký dokument, takže to máme stiahnuté a teda preložené okamžite. Tento preklad si viete stiahnuť a uložiť a takisto si ho môžete pozrieť, ako teda vyzerá. Tu sme prekladali lístok na autobus a teda trošku som sa pomýlila, nedali sme ho do cudzieho jazyka, takže skúsime si to preložiť ešte raz, lebo do slovenčiny to sa nepreloží. A
ale teda dáme si ho zo slovenčiny preložiť do nemčiny. Tak poďme si to vyskúšať ešte raz. Pozrieme preklad a už ako vidíte, text je preložený teda do nemeckého jazyka. Formát toho cestovného lístka vyzerá úplne rovnako ako ten pôvodný, len teda názvy sú prepísané do nemčiny. No a teda ako druhý nástroj na prekladanie si pozrieme DeepL. Dostanete sa tam tak, že si v prehliadači napíšete deepl.com. Automaticky vás to teda privedie na stránku prekladača. Funguje na úplne rovnakom princípe ako Google Translate. Pokiaľ máte napríklad Google prihlásenie, je dobré, keď sa tam prihlásite, máte potom viacej funkcií k dispozícii, ako napríklad aj prekladanie súborov, ale pokiaľ chcete prekladať len text, tak úplne stačí aj bez prihlásenia. Takže môžeme si to pozrieť na rovnakom texte, skopírujeme si zase teda o tejto diagnóze. A ako vidíme, z nemčiny nám to preložilo do angličtiny, môžete si vybrať kľudne váš jazyk, dá to pekne do azbuky, keď je to bulharština, môžete si to dať do poľštiny, môžete si to dať do ukrajinčiny, proste jednoducho do akéhokoľvek jazyka, ktorý potrebujete. Takže toto by bolo asi zatiaľ všetko k týmto online prekladačom. Veríme, že tieto preklady a tieto funkcie vám pomôžu pri každodenných veciach a veríme, že čoskoro vám prinesieme nejaký nový návod na nové funkcie, ako môžete teda využívať váš počítač, prípadne mobilný telefón ešte lepšie na lepšiu komunikáciu, konverzáciu a starostlivosť o pacienta. Tak ďakujem vám za pozornosť a prajem pekný deň.